No je to niekedy veľmi ťažké nájsť balans v súkromí aj v práci, zvlášť, že sme obidvaja partneri zdravotníci. Keďže aj manžel je lekár, dokonca aj naše deti išli v našich šlapajach. Dcera je doktorka farmácie, syn je lekár kardiológ. A dá sa to iba tak, ak máte nejaké záľuby. Hej. To znamená, ak je človek cítil, že už je na pokraji niečoho, tak buď divadlo, ísť si vypočuť nejaký koncert vážnej hudby. Ja som mala vždy ráda folklór, tak si niečo zanúčim, keď mám možnosť aj zatancovať, alebo výjsť do prírody. A najlepší relax pre mňa vždy boli túry, hlavne túry po tatranských chodníkoch. Chodila som tam už ako dieťa, chodila som tam ako tínedžerka s manželom, s vlastnými deťmi a v súčasnosti s vnukmi a s vnúčatami, keďže ich máme 4, aby spoznávali krásy východného Slovenska. Tak to je asi taký môj najväčší relax. Ak sme mali pocit v práci, že už je toho veľmi veľa, a musím povedať, že sme boli vždy veľmi dobrý kolektív. Kolektív, ktorý si napomáhal. Nebol rozdiel, či to bol lekár, sestra, pomocný personál. Náš prvý primár stále hovoril, že ja to môžem super odoperovať, ak ty sa mi o to tu nepostaráš, moja práca je o ničom. Ale pamätaj si, že aj sanitár, aj tá pomocnica musia tiež svoju prácu urobiť dobre, na nich musíš dozrieť a vážiť si to. Tak v taký čas, keď už sme mali toho veľa a bolo pekné počasie, mali sme jedného lekára, ktorý bol aj polovník, tak sme si urobili v prírode aj kolektívny guláš, alebo pospievali, potancovali mnohokrát aj do polnoci. Tak určite som to našla v športe. My sme športová rodina, všetci. To som sa vedela veľmi dobre odreagovať. A môj manžel, keď už videl, že mám toho dosť, tak vždy vedel zatiahnuť tú ručnú brzdu a povedal, že koniec, ideme odpočívať. Určite sú to moje deti a som šťastná, keď môžem s nimi ísť von do prírody a najviac ma robí šťastnou, pokiaľ si dokážem v rámci psychoterapie svoje kvietky rozsádzať, sadiť, zem úzko spätá s prírodou. Takže to je pre mňa také najväčšie. Dennodenne prichádzam na to, že som na správnej ceste a nič iné by som si v živote nedokázala predstaviť. Predchádzalo tomu asi to, že keď som končila základnú školu, mala som staršiu sesternicu, ktorá vtedy už študovala lekárskú fakultu v Košiciach. A ako mladý človek každý si niekoho vyberie za taký vzor. Toto povolanie som to obdivovala. A po rozhovore s ňou som vlastne zhodnotila, že ako k tomu dospieť. Vtedy ešte boli 3-ročné tzv. SVŠky, ale keď sme my nastupovali, už boli gymnázia. A mama sa ma raz pýtala, či nechcem radšej ísť na zdravotku, že síce prvé 2 roky sa potrápim, ak ma príjmu. Chémie, fyziky je na strednej zdravotníckej škole málo a tam je to potrebné, ale v ďalších ročníkoch boli vraj tieto dievčatá oveľa skúsenejšie a také prebojnejšie. Čo bola aj moja výhoda, keďže som na vysokú školu nenastúpila z rodinných dôvodov a vlastne som mala hotové povolanie. Zdala som sa ho sama, pretože som mala ďalších súrodencov a otec by sám fyzicky nezvládol finančne sa postarať o nás o všetkých. Keď som s kolegyňou z iného medicínskeho odboru a vidím, aká ona je užitočná, tak vtedy niekedy tak pochybujem, či som naozaj nemala byť tým záchranárom, ktorým som chcela byť. Ale som spokojná v svojej práci a veľmi ma naplňa. Nesplnilo sa mi to, že nemáme špecializáciu v rámci dermatovenerológie, nemáme špecializáciu z korektívnej a laseroterapeutickej medicíny a tu by som chcela pomôcť, aby vznikla. To sa mi nesplnilo. Zatiaľ sa moje všetky sny a vízie splnili, keďže
môj sen v nižšom veku bol stať sa manažérkou, tak sa to aj splnilo, keďže som viedla aj väčšiu fakultnú nemocnicu a keď som v minulosti sa stretla so spolužiačkami, tak sme sa stále na tom bavili, že tak si splnila svoj sen, takže preto odkazujem aj mladšej generácii, že netreba prestať snívať a treba mať na seba prísne nároky a plniť si svoje vlastné sny. Mnohé veci som ani nepredpokladala, že čo sa mi všetko usplnilo, veľa sa mi splnilo. Takou najväčšou túžbou, kým ešte pracujem, je, keďže veľa sa povráva, že nám postavia nový blok, samostatný, popálenie nový, ako chirurgicky s ortopédmi, vidieť nové pracovisko, moderne zariadené, pekné, vybudované a odísť spokojná, že o popálených pacientov aj o popálení nový personál je dobre postarané.